Košická župa rozbehla očkovanie na najväčšom rómskom sídlisku na Slovensku. Zaočkovať sa bude možné aj v nákupnom centre či na festivale. Za obcou Stretáva vzniká náhradné premostenie cez potok Čierna voda. Nový most chce župa začať stavať už na jeseň tohto roka. Slovensko sa pripravuje na návštevu pápeža Františka. V Košiciach podáva pomocnú ruku pri prípravách aj samosprávny kraj. Košický samosprávny kraj naďalej napreduje v očkovaní. Prostredníctvom mobilnej očkovacej služby sa snaží priblížiť vakcináciu k čo najväčšiemu počtu obyvateľov. S očkovaním kraj začal aj v marginalizovaných komunitách. Župná mobilná očkovacia jednotka každý týždeň očkuje na najväčšom rómskom sídlisku na Slovensku, na Luníku 9. Na Luníku 9 sme už druhý krát. Niektorých ľudí treba presviečať, ale niektorí prichádzajú aj sami. Sama som prekvapená, že celkom je veľký záujem. A očkujeme vakcínou Janssen od spoločnosti Johnson & Johnson. Je výhodná preto, lebo je to vlastne jednodávková vakcína a je veľmi dobré očkovať tieto marginalizované skupiny z toho dôvodu, že v podstate nemusia priznať ďalšiu druhú dávku. Očkovanie dneska prebieha v kľude, ľudia chodia prebežne sa očkovať. A očakávame, že všetci, ktorí sa zapísali, že prídu sa očkovať a my budeme naďalej vlastne presvedčať obyvateľov o tom, že je veľmi dôležité sa dať zaočkovať, pretože tak tým pádom sa vedia, ochránia sami seba aj svojich ľudí, teda rodiny a ľudí okolo seba. Samosprávny kraj takto reaguje na nižšiu zaočkovanosť týchto obyvateľov oproti iným komunitám s cieľom zvýšiť kolektívnu imunitu. Prvým zaočkovaným v jednodňovom očkovacom centre, ktoré sa na sídlisku otvára raz týždenne, bol starosta mestskej časti Luník 9 Marcel Šaňa. Aby som išiel nejakým príkladom pre ostatných obyvateľov, ja som skôr sa chcel už zaočkovať, ale nechal som si to na takúto chvíľu, lebo verím tomu, že obyvateľov aj toto dokáže presvedčiť, že keď starosta sa dal zaočkovať a nebal sa, tak prečo my, aj my nie, a teda my môžeme tiež sa zaočkovať, lebo naozaj vidia v tom taký príklad. Keď sa nám nahlási starosta Luníku 9, tak očkovaciu, výjazdovú očkovaciu jednotku posielame aj viackrát do týždňa. Beríme, že vlastne tento, tak povediac, individuálny prístup k Luníku 9 napomôže vlastne zaočkovanosti v tomto sídlisku. Vakcína Janssen, ktorá je jednodávková a za plne očkovaného sa človek považuje už po 21 dňoch od podania očkovacej látky, bola k dispozícii aj pred nákupným centrom v Košiciach, kde počas víkendu zaparkoval krajský očkovací autobus. Taktiež očkujeme aj na ďalších miestach, kde je zvýšený pohyb ľudí. Minulý víkend sme začali očkovať pri obchodnom centre Optima a budeme pokračovať aj pri ďalších obchodných centrách. Budeme tam chodiť opakovane a taktiež začíname spoluprácu aj vlastne so spoločnosťou, ktorá spravuje železničnú stanicu v Košiciach a oslovili sme aj ďalšie spoločnosti, ktoré prevádzkujú napríklad autobusové stanice, kde je zvýšený pohyb ľudí, keďže vyzerá to tak, že ľudia sa vlastne tak povediac po ceste niekam dajú zaočkovať, respektíve nemajú s tým problém a vítajú to, takže sa snažíme takýmto spôsobom vyjsť v ústretí všetkým záujemcom o očkovanie. Krajská výjazdová služba v najbližších dňoch vyráža aj do ďalších miest a obcí Košického kraja, k ďalším nákupným centrám či dokonca na festival a naďalej očkuje svojich obyvateľov aj vo veľkokapacitných očkovacích centrách. Košický samosprávny kraj pokračuje v plánovanej a nevyhnutnej rekonštrukcii svojich ciest a mostov. Aktuálne župa začala s výstavbou náhradného premostenia pri poškodenom moste za obcou Stretava. Toto náhradné premostenie bude postavené vedľa súčasného mosta. To znamená, že hneď potom, ako osadíme premostenie, budeme môcť začať s demoláciou súčasných poškodených nosníkov a s výstavbou nového mosta. Dá sa povedať, že celý súčasný most bude zbúraný, pretože
Väčšina z týchto nosníkov pôvodného mosta je vážne poškodených. Dočasné premostenie bude mať dĺžku 33 metrov a šírku viac ako 5 metrov, vďaka čomu po náhradnom premostení prejdú aj malé autobusy, vozidla záchranných zložiek či menšie kamióny, ktorých nosnosť nepresiahne 30 tón. Toto dočasné premostenie by malo byť postavené najneskôr do konca augusta. Boli by sme veľmi radi, ak by začiatkom školského roka bola doprava presmerovaná už na dočasné premostenie. Obchádzka pre vozidlá nad 3,5 tony vedie po trase Michalovce Trhovište, Trhovište Oborín, Oborín Veľké Kapušany, smer štátna hranica a smer Pavlovce nad Uhom. Ostatné vozidlá prechádzajú cez most pod podmienkou dodržania dočasných dopravných obmedzení. Premávka je tu vedená v jednom jazdnom pruhu. Hneď potom, ako bude osadené dočasné premostenie cez potok Čierna voda za obcou Stretava, začne Košický samosprávny kraj s demoláciou samotného mosta a následne aj s výstavbou nového mosta. Tieto práce by mali trvať približne 6 mesiacov, takže predpokladáme, že už začiatkom budúceho roka bude nový most za obcou Stretava postavený. Prípravy na septembrovú návštevu hlavy katolíckej cirkvi svätého otca Františka sú v plnom prúde aj na východe Slovenska. S organizáciou mimoriadnej udalosti pomáha tiež Košický samosprávny kraj, ktorý v deň pápežovej návštevy v Košiciach 14. septembra vypraví mimoriadne autobusové spoje, ktoré budú zvážať veriacich z jednotlivých farností. V prvom rade to berieme ako naozaj obrovskú príležitosť, aby tisíce ľudí vlastne mali tento jedinečný duchovný zážitok a my chceme urobiť všetko preto, aby tento počet ľudí bol čo najväčší a chceme im čo najviac zjednodušiť vlastne tú cestu k tomuto stretnutiu a keďže sú tu nejaké obmedzenia a podmienky, tak preto Košický samosprávny kraj v tých oblastiach, kde vie podať pomocnú ruku, tak podá a v prvom rade chceme pomôcť tým najslabším, teda zdravotne postihnutým, že ak prejavia záujem, že je tu Košický samosprávny kraj, ktorý im pomôže so zaočkovaním, aj so samotnou prepravou na stretnutie so Svätým Otcom. Každý, kto má záujem dopraviť sa niektorým z mimoriadnych autobusových spojov do Košíc, môže svoj záujem nahlásiť priamo vo farnosti do 20. augusta. Župa ponúkla arcibiskupskému úradu pomoc aj v súvislosti so zabezpečením dobrovoľníkov z kapacít svojho dobrovoľníckeho centra. No, my sme to už nespomenuli, že spred 3 rokov sme tu mali beatifikáciu Anky Kolesárovej a to bolo práve na tom istom hrysku na lokomotíve a tedy sme potrebovali okolo 500, lebo sme chceli všetko tak dobre zvládnuť. Ja myslím, že aj tento raz, keď na dvoch lokalitách to stretnutie bude, tak to číslo je treba, aby bolo najmenej, aj vyššie číslo by mohlo byť. Je to spolupráca aj samotného kraja, župy a takisto aj máme svoju databázu, ktorú oslovíme. Okrem stretnutia s mladými handicapovanými na štadióne Lokomotívy v Košiciach by mal pápež v metropole východu zavítať aj na najväčšie rómske sídlisko na Slovensku Luník 9. No, na sídlisku je samozrejme je veľmi zaujímavá atmosféra, lebo ja sa s tým dennodenne stretávam vonku, obyvateľa ma zastavujú, že ako sme to dokázali, že príde akurát k nám na sídlisko pápež. Tak on sám o tom rozhodol celú našu rómsku komunitu, čo nás môže tešiť a obyvateľa povedať, že to je pre nás obrovská podsta, že práve na Luník 9 príde k nám. Čiže je to dobrá atmosféra a hovorím, že proste pre nás to je obrovská podsta a tešíme sa na Svätého Otca. No, som počul, že Bieli nám to zavidia. Som to počul. No, my sme radi, že príde. Tak to je Boh na zemi, ne? Ak sa hovorí. Ja si myslím, že je to pekné, že príde na Slovensko, jak tu bol Pavel II, pamätám si. Ja si myslím, že ľudia budú zvedaví a že budú chtiť jeho požehnanie. Myslím, a som počul, že má prísť okolo 5000 ľudí tu. Keďže programu pápežovej návštevy sa podľa doterajších informácií budú môcť zúčastniť iba plne zaočkovaní, Košický samosprávny kraj zriadil tiež simulované očkovacie centrá aj vo farnostiach. Nahlásiť sa na očkovanie týmto spôsobom môžete do 4. augusta.